atomová energia. Môže napájať mestá, alebo ich môže vymazať z mapy. Jediný atóm, jediný neutrón a zrazu 100 000 mŕtvych. Ale tá istá sila ti dodnes rozsvieti lampu nad postelou. Vítaj vo svete atomovej energie, najdesivejšej a najužitočnejšej veci, ako ľudstvo kedy objavilo. V strede každého atómu je jadro a keď sa rozpadne, uvoľní obrovské množstvo energie. Volá sa to jadrové štiepenie. Vezmeš napríklad urán 235, trafíš ho neutrónom a bum. Jadro sa rozpadne na menšie kúsky, uvoľní energiu a ďalšie neutróny a tie trafia ďalšie jadra. A tu začína sranda. Tá reakcia môže byť pomalá, riadená alebo totálne nekontrolovateľná. V elektrárni túto reakciu kontrolujeme. Máš palivové tyče s uránom, tie sa štiepia, vytvárajú teplo, ktoré zohreje vodu. Voda sa zmení na paru, tá roztáča turbínu, ktorá poháňa generátor. Reťazová reakcia prebieha pomaly. Všetko je pod dohľadom. Regulačné tyče pohľcujú neutróny, moderátor, väčšinou voda, spomaľuje častice a celé to sedí v obrovskej oceľovej nádobe. Ak to funguje správne, je to čistý, silný a efektívny zdroj energie. No počas štiepenia vzniká aj xenon 135, radioaktívny plyn, ktorý pohľcuje neutróny ešte silnejšie ako regulačné tyče. Keď sa výkon reaktora zníži, xenon sa nahromadí a takmer úplne zastaví reťazovú reakciu. Atómová bomba. Nekontrolovateľný chaos. Vizuál, Trinity test, výbuch, tlaková vlna. Ale keď tú reakciu neovládneš alebo ju zámerne pustíš z reťaze, vznikne atómová bomba. Funguje rovnako, ale namiesto regulácie máš dizajn, ktorý to všetko nechá vybuchnúť naraz. Existujú dva typy. Gun type, ktorá bola použitá v Hirošime, má dve časti uránu, ktoré sa stretnú a vytvoria kritickú hmotu. Impulzná bomba, ktorá bola použitá v Nagasaki, má výbušniny, ktoré stlačia plutónium do superhustého stavu. Za milisekundy sa uvoľní toľko energie, že mesto sa zmení na popol. Teplota v epicentre vyše 1 000 000 stupňov. Všetko sa vyparí a tlaková vlna zničí všetko v okolí niekoľkých kilometrov. Tá istá fyzika, iba iný kontext. A čo sa stane, keď elektráreň prestane fungovať ako má? V roku 1986 v Černobyle chceli urobiť bezpečnostný test. Znížili výkon reaktora, vyťahli príliš veľa regulačných tyčí a reťazová reakcia sa vymkla kontrole. Reaktor sa prehrial, para ho roztrhla a do vzduchu vyleteli tóny radioaktívnych častíc. Výbuch nebol ako bomba, ale následky boli katastrofálne. Mesto Pripjať je dodnes opustené a ľudia zomierali na radiáciu, neviditeľnú smrť, ktorá ničí bunky znútra. Černobyl ukázal, že mierová atomová energia vie zabíjať, ak sa s ňou zahrávaš. Atomová energia je ako oheň v Božích rukách. Vie zahrať dom alebo spáliť celý svet. Môže nahradiť uhlie, môže napájať celé štáty, alebo sa môže premeniť na nástroj zániku. Naša planéta má zrazu silu hviezd, ale ešte stále sa učíme, čo s ňou. Atomová energia nie je zlá, nie je dobrá, je len mocná. A moc nie je o tom, kto ju má, ale ako ju použije.